To bol ale záver na alias arene Ryan. Bayern smeroval k krutej domácej prehre, no potom Harry Kane v nadstavenom čase zachránil remízu 1-1. Presne tak, Nina. Paris zasadil prvý úder už v 3. minúte, keď Ousmane Dembélé upravil na 0-1 a prinútil Bayern takmer celý večer doháňať výsledok. Bayern síce mal loptu až 62% času a vyslal 15 striel, takže na prvý pohľad to vyzerá na kontrolu zápasu. Nikdy to však nepôsobilo úplne komfortne. To preto, že PSG bolo nebezpečnejšie. 8 striel na bránu a 8 rohov hovorí o tom, že tím Luisa Enriqueho predstavoval pri každom výpade dopredu skutočnú hrozbu. Zaujímavý bol aj kontrast v rozostavení. Bayern hral na 4-2-3-1, Paríž na 4-3-3, pričom hostia udreli skoro a potom zvládali napätie zápasu. Áno, a keď Bayern prišiel pre zranenie od Jamala Musialu, domáci stratili časť kreativity. V zápase, o ktorom rozhodovali drobné momenty, to bolo jasne cítiť. Napriek tomu tím Vincenta Kompanyho stále tlačil a tá neskorá akcia bola čisté zúfalstvo aj kvalita zároveň. Alphonso Davies pripravil prihrávku pre Kanea v 90 plus 4. minúte. Veľkí hráči, veľké chvíle. Kane zachránil večer a zároveň udržal pri živote aj Bayernovú sériu zápasov so streleným gólom, ktorá už pred výkopom trvala mimoriadne dlho. Z parískeho pohľadu to bude bolieť. Boli len sekundy od ďalšieho výrazného víťazstva po tom, čo prvý duel vyhrali 5-4 a tu skorovali takmer okamžite. Bude, pretože PSG bolo počas dlhých úsekov nebezpečnejšie v koncovke. Dembélého gól, tlak po rohoch a tie strely na bránu im dávali skutočne navrch. Napriek tomu je na Bayerni niečo veľmi typické v tom, ako doma prežil túto búrku. Aj keď ich 8-zápasová domáca víťazná séria skončila, v Mníchove stále odmietli prehrať. A na túto rivalitu je remíza nezvyčajná. Predchádzajúcich 12 stretnutí ju neprinieslo, takže táto 1-1 pôsobí ako skutočné narušenie zabehnutého vzorca. Myslím si tiež, že dôležitý je emocionálny priebeh. Skorý šok, narušený útok Bayernu po odchode Musialu a potom vyrovnanie v poslednom nádychu, ktoré zdvihlo štadión. Presne tak. A necháva to otvorené obe interpretácie. Bayern môže ukazovať na tlak a držanie lopty, zatiaľ čo Paríž môže hovoriť, že bol nebezpečnejší a víťazstvo mu ušlo neskoro. Takže dnešný titulok v Score Final znie: Paríž udrel ako prvý, Bayern mal viac z hry a Harry Kane napísal posledný riadok, keď už všetko vyzeralo stratené. A práve ten posledný riadok je dôvod, prečo to pôsobilo tak veľkoleponina. Na tabuli 1-1, dráma v nadstavenom čase a dva elitné tímy, ktoré nám zanechali množstvo tém na debatu.